Chcem byť s tebou, Rebeka, navždy. Tak som si povedal, že čím skôr, tým lepšie. Ak súhlasíš, tak nás môže zosobášiť hneď zajtra Hauptmann a títo nám môžu ísť za svedka. Kde bola Rebeku, haló, čo odpovieš? Nie. Nie? Nie, že nie. Prepáč, ja som v šoku. Tak mi možno môžeš odpovedať, keď rozdýchaš toho koňa, nie? Hej, áno. Konečne áno, aj keď sa to nepočíta. Áno, prepáč, prosím ťa, jedno prekvapenie denne, OK? Samozrejme, jasné. A koho budeme volať? Svätý Martin? Martin? Na to, že si gynekolog, by si mohol spoznať, že je to ona. Si dievča. Ďakujem za spoluprácu. Aj keď teda to nešlo podľa predstavy, tak ďakujem. Za málo.